Čitateľná príruč. Dopredu môže ísť sila. Ten našiel Rasha. Rashov rýchly prienik. A nájazd zakončený 2 bodmi. Budeme sledovať Urbana a útok Slávie. Foltín, ktorý loptu stráca. Ruky Mareka Foltína. V útočnej polovici už Brandon Rash. To budeš skúšať cez Lukáša Foltína. Rashova koncovka bodová. Gudrík ešte bude mať možnosť zakončiť. Na perimetri našiel Rasha. Rashova strela za 3 body je presná. Nevychádza. Rash, ktorý bol úplne osamotený. Jedným pohybom sa dokázal zbaviť protihráča. Následne ho ale ešte Nitra zastavila aj za ceny faulu. Takýmto spôsobom v zápase. Aktuálne má na svojom konte 7 bodov, 2 doskoky, 2 straty a 2 zisky. Po 2 bodoch Rasha v zimnom doskoku. Aj vďaka jeho aktivite sa dostala lopta k Rashovi. Tento bude znovu skúšať cez Cantleburyho. A Rash je naozaj na neudržanie. Vidíme, akým spôsobom sa bude táto spolupráca vyvíjať. Len Komárno plného top favorita, ktorý by mal nejakým spôsobom razantnejšie zamiešať kartami. Dať Rasha. Ešte 8 sekúnd majú Diabli na koncovku. A Rash to opäť vezme na seba. Rashov prienik. Na 2 body na jeho konc so silom. Už budeme sledovať Rasha. Rash prešiel cez Vojteka a bez väčších problémov zakončuje. Cantleburyho čitateľná rozohrávka. Bolníkov bounce pass, ktorý sa dostal na Brandona Rasha. Ten bol pri svojom streleckom. Cantlebury. Jeho veľmi nepresný. Šťastne sa tam teraz pošmykol Lukáš Foltín. Silová prihrávka na Rasha, ktorý je umiestnený v rohu a ho zradila koncovka. Našla prihrávka Herida. Rash teraz pôjde dovnútra. Chcel zasmečovať. Tomu ale Nitrania nedovolili a budú z toho jeho aktuálne rezume z sekundy na strelu. Napokon krásna prihrávka na Samuela Horváta a napokon ešte putback od Brandona Rasha. Ešte snažil Samuel Misal. Na druhej strane Brandon Rash, ktorý chce znovu zakončovať a opäť mu je to umožnené. Okrem týchto štatistík si pripísal už aj 4 bloky, vďaka čomu je Berrymu. Presnou prihrávkou našiel Kuníčka, ten zase hľadá Rasha. Rashova trojka! A Brandon Rash ukazuje, že trojky rozhodne. Štandard 4 asistencií na zápas a mierne to ešte vylepšil, ale toto bol opäť Rash, ktorý nedáva nohu dole z plynu. No a z jeho reakcií